Takže nech sa páči, teraz k dispozícii popoludní ďalšia aktivita Lanáču, Ondria Hojdačka, no a ako pozerám dozadu na beach volejbalové ihrisko, už sa teda rozputal aj turnaj. Ak by ste chceli podporiť svojich kolegov, ktorí hrajú, alebo ratoleci, tak nech sa páči, traja na troch, normálne, ak sa to hrať má. Podanie bolo úspešné. A vyhrávajú Zavani, ďalší blok, tlieskame, standing ovation, všetko tu je, takže nech sa páči, kľudne zavítajte aj dozadu na beach volejbalové ihrisko. Momentálne prebieha turnaj, ktorá máme dvoch šikovných. Decká, vy nechcete ceny? Dajú mi kartičku, odídu, povedzte, ako sa voláte. Takže Alžbetka, povedz mi iba meno. Tomáš Zatrovka. Áno, Tomáško, ochrana osobných údajov, vieš, preto som si iba to meno. Tomáš, Alžbetka, je celý, poďte, alebo kľudne mi nechajte sladkosti, však majú iba 3 každý, bude mať 6, nevadí. Moja zubárka bude zasa rada, bude ma to viacej stáť, ale... Decka, poďte! Takže, zatlkavci, teraz nezatlkajte a povedzte, kde ste boli? Všade. A ja som to Áno, potom tam bola ešte červená čiapočka, to bola taká prekážková, áno, kde ďalej potom ešte? Úlaho, to bolo to krútenie tým kruhom, áno, ako ti to išlo? A šikovná, však vyzeráš, no a poď, ešte povedz čo, kde si bol ty? Ja som bol na Algičkách, potom som na červenej čiapočke, potom na som bol na tej dráhe, dvakrát a som bol... To je fajn. Toto sú šikovné decká zatlkavcov, samozrejme, nech sa páči, vám odovzdávame taktiež ocenenia. Decká, snažte sa, ocina počúvajte, lebo aj Ježiško príde ešte niekedy, takže neznamená to, že už máte balíček, môžete zlobiť. Nie, musíte byť dobrý celý rok. Co tam bude? Ideš teda? Za Boha, ani nie. Ten pád je hnusný. Budem zlaňovať. Ale vyzerá to príšerné.